Akú najbláznivejšiu hlúposť ste robili za peniaze? Raz mi cudzinec zaplatil $200, aby som na ňo mňaukala. Nahrával to ale iba zvuk. Jednoducho som párkrát zamňaukala, on to nahral na svoj telefón. Ani to nebola čistá nahrávka, bolo tam veľa hluku v pozadí, pretože sme boli vo vestibule hotela. Dal mi $200 v hotovosti a tým to skončilo. Pravdepodobne mal stávku $500 s nejakým chlapom v hotelovom bare, že ťa dokáže prinútiť mňaukať. Bola som na webkamere s mužom, ktorý mal asi 50 rokov. Rozprávala som mu rozprávku na dobrú noc, uspala ho a spievala uspávanky, za čo mi zaplatil $200. Neznie to ako niečo bláznivé, ale verte mi, mne to tak znelo. A akú rozprávku si mu rozprávala? Vymyslela som nejaký nezmysel o osamelom obláčiku, ktorý chcel nájsť svoju mamu. Je skvelé, že sa mi môj titul z anglickej literatúry konečne na niečo zišiel. Keď som mal 6 alebo 7 rokov, vytrhával som rodičom šedivé vlasy za 10 centov za jeden vlas. Súhlasil som so solným injekčným vpichom na lekárske vyšetrenie, aby sa zmeralo, aká bolestivá je takáto injekcia. 2-krát. Ako veľmi to bolelo? Koľko ti zaplatili? Bolelo to dosť, ale bolesť netrvala dlho. Bola daná stupnica od 1 do 10, kde 10 znamená neznesiteľné. V určitom momente bolesť dosiahla pevnú 7, ale potom zoslabla, pretože, ako mi povedali, telo si časom otupí stály signál bolesti. Za 2 sedenia po 15 minút som dostal asi $200. Pred pár rokmi som sa z nejakého dôvodu zatúlal dole chodbou v karaoke báre v Sydney. Zrazu ku mne prišli 2 asi 30-ročné ženy a povedali, že potrebujú striptéra na narodeniny svojej kamarátky a že mi zaplatia $200. Ďalší moment, vchádzam do ich karaoke miestnosti, svieti tam jasné svetlo, 15 až 20 žien sedí v polkruhu a pozerá na mňa. Vyzliekol som sa, zaspieval Rádio Gaga pod bleskami fotoaparátov, predniesol krátky prejav a rýchlo som sa odtiaľ stiahol. Raz som mala veľmi ťažké obdobie a rozhodla som sa zaregistrovať na stránke pre Sugar Daddy, aby som zistila, o čo tam ide. Jeden veľmi milý muž mi zaplatil za to, aby som si zmazala účet, pretože som mu pripadala príliš nevinná na to, aby som tam bola. Moja sestra mi platila 10 centov za minútu, aby som jej slúžil ako osobný podnožník, kým pozerala televíziu. Ak to prerátate, je to $6 za hodinu, za pozeranie televízie ti platili takmer minimálnu mzdu. Našiel som niekoho s fetišom na prdy a 10-krát som mu prdol do tváre za $200. Hej, myslím, že to je dosť čudné. Za $50 si strčil svoj úd do mraveniska s červenými mravcami. Odvtedy som svoje ego nikam nepohol. Niekedy som sa nejako dostal na jednu z webkamier pre dospelých a akože vyzliekol som sa a robil som ešte niečo iné. Najľahších $200 v mojom živote. Keby som bol sexy dievča, určite by som sa tam snažil udržať. Ak sa toho nebojíš, dá sa na tom dobre zarobiť. Ale to zábavné je, že nie som sexy dievča a skôr priemerný muž. Ukázalo sa, že ani príliš hanblivý nie som. Raz, keď som streamoval Minecraft, som pre Dary zhotol banán. Vďaka tomu som zarobil peniaze na burrito a jednu plechovku Monster, aby som vydržal. Chodil som po gay bare v spodnej bielizni, som hetero a propagoval drag show, ktorá sa mala konať toho večera.
Súhlasil som, že mi kúpia koktaily a nechám ostatných dotýkať sa môjho zadku, zatiaľ čo mi strkali peniaze do nohavíc. Mal som 18. Za 3 hodiny som zarobil $1500. Bol som taký šťastný, že som sa tým ani nezaoberal. Za $20 som olizoval podlahu v školskom autobuse. Nielen som ju ochutnal, ale prebehol som jazykom celý uličku. Strávi 9 hodín denne, 5 a niekedy aj viac dní v týždni, 50 týždňov ročne. 45 rokov svojho života v práci. Tak sa nad tým vážne zamyslíte, zdá sa to dosť šialené. Nie za peniaze, ale ako výmena. Pokrčil som fóliu a vyfarbil ju zlatým atramentom. A potom povedal jednému dieťaťu, že je to zlato a vymenil ho za kartu s Charizardom. Hneď som sa cítil hanbiť. Haha, $200 za to, že som sa na niekoho vymočila. Nič iné sa odo mňa nečakalo, len to. Zabralo mi to len 3 minúty z dňa a vrecko som mala plné peňazí. Zostal som bdelý 36 hodín, počas ktorých mi každé 4 hodiny odoberali krv. 3 dni predtým som musel dodržiavať špeciálnu diétu, ktorá neobsahovala určité enzymy. Že na začiatku a na konci týchto 36 hodín som musel hrať rozhodovaciu videohru, pričom som mal hlavu pripojenú na EKG prístroj. Myslím, že som dostal zaplatené asi $1000. Bol to psychologický experiment pre univerzitu. Študoval som psychológiu na inej škole a ako súčasť odboru som sa musel týchto experimentov zúčastňovať ako dobrovoľník. To, čo malo väčšiu hodnotu než tých $1000, bolo to, že som dostal kompletnú a dôkladnú lekárskú prehliadku s krvným testom. Bola to prvá, ktorú som si vôbec mohol dovoliť. Viac ako rok som v škole neobedoval, aby som si našetril peniaze na trampolínu. Zlomil som si ruku za $20. Áno, vtedy som bol poriadne hlúpy. Bol som závislý na kofeíne. Pil som Monster alebo Red Bull tesne pred spaním a spal som ako bábätko. Úplne závislý. Môj kamarát, čo je posadnutý zdravím, sa so mnou stavil o $1, že nevydržím 2 týždne bez akéhokoľvek kofeínu. Stavku som vyhral, ale mal som 4 dní hroznú bolesť hlavy. Už však nie som závislý. Napíšte do komentárov, čo je najšialenejšia vec, ktorú ste urobili vy pre peniaze. Dajte like a odoberajte kanál pre viac skutočných a úprimných rozhovorov. Čau.